Onkologické ochorenia močového mechúra nepatria medzi najčastejšie na Slovensku. Ich diagnostika je náročná a liečba veľmi zdĺhavá. Práve s týmto problémom nás navštívila jedna rodina a požiadala nás o pomoc. Prosím, pozrite si ich nasledujúci príbeh. Nie je to môj príbeh, ale je to príbeh môjho otca. A začal sa na jeseň v minulom roku, keď sa u neho objavila krv v moči. Po návšteve u ošetrujúceho lekára a po následnej antibiotickej liečbe však krv nezmizla, tak bol nútený navštíviť odborníka, urológa, ktorý u neho hneď diagnostikoval pozitívny nález v močovom mechúri, čo následne aj potvrdil cystoskopickým vyšetrením. Môjmu otcovi hneď dal termín na hospitalizáciu na urologickú kliniku, kde bolo nútené vykonať operačný zákrok. Bola to transuretrálna resekcia pozitívneho nálezu z močového mechúra. Po konzultácii s urológom sme vedeli, že ako je to obvyklé pri takejto diagnóze, je potrebné, aby po operačnom zákroku nasledovala nejaká forma ďalšej liečby. Samozrejme, malo by to byť závislé od výsledku histológie. Tak sme dúfali, že tá histológia nebude tá najhoršia. Dočkali sme ale pozitívneho výsledku. Svet sa v nás zrútil. Hneď sme začali vnímať všetko inak ako doteraz. Mali sme pocit neistoty. Prišli otázky, ako ďalej, akú formu liečby si máme vybrať. Budeme mať dostatok sily na tento boj. Budeme mať aj iné východisko, ako odstrániť močový mechúr. Pán doktor k nám bol veľmi trpezlivý a nápomocný a upokojoval nás, že nemusíme hneď myslieť na to najhoršie. Odstránenie močového mechúra by malo byť to posledné. Zároveň nám vysvetlil aj to, že štandardný postup v celej Európe pri takomto zákroku je taký, že treba zopakovať o 4-6 týždňov tento istý chirurgický zákrok. To aj stalo v januári v tomto roku. Tak sme dúfali, že tento výsledok nebude až taký zlý ako ten predošlý. Bohužiaľ, ale januárový výsledok, histologický výsledok samozrejme potvrdil histológiu predošlú. Boli sme veľmi šokovaní, ale jednoducho sme sa museli zmieriť so skutočnosťou a zaoberať sa s týmto problémom. Tak sme začali vyhľadávať pacientov, ktorí majú podobný problém, riešený podobne. Medzi tým sme sa dozvedeli o liečivých chubách a o ich vzácnych účinkoch. Tak sme sa hneď nakontaktovali na pani doktorku Kováč-Turzo Gabriela. Nakúpili sme balík týchto húb a môj otec samozrejme hneď začal užívať. Pán doktor naordinoval vyšetrenia. Prvé bolo CT vyšetrenie, čo po tých 2 chirurgických zákrokoch bolo potrebné a samozrejme pred plánovaným chirurgickým zákrokom odstránenia močového mechúra. Veď cieľom CT vyšetrenia bolo, aby upresnil chorobný stav v malej panve. Pánovi doktorovi CT vyšetrenie nebolo postačujúce, tak poukázal môjho otca aj na PET-CT vyšetrenie. Údajne toto vyšetrenie presnejšie ukáže aj menšie zmeny. Výsledok PET-CT vyšetrenia bolo negatívne. Pán doktor
píše, že nenájde žiadne patologické nálezy, chorobné zmeny v brušnej dutine. Samozrejme by sme boli veľmi šťastní. Môj otec tedy už mesiac a pol užíval liečivé huby. Pán doktor zrejme bol prekvapený, takže poukázal môjho otca na ďalšie vyšetrenie, na vyšetrenie magnetickou rezonanciou. Na termín tohto vyšetrenia sme mali možnosť si vyžiadať my sami, tak sme si vyžiadali tak, aby môj otec mohol užívať liečivé huby PD-mix spolu s acerolou, C-vitamínom už minimálne 3 mesiace, ako je to aj doporučené. V máji v tomto roku absolvoval toto vyšetrenie. Pán doktor o 10 dní dostal výsledok a bolo neskutočné. Ale musel aj on, aj my sme museli uveriť jednoducho, že môj otec je bez nádoru, je bez metastáz a proste je vyliečený. Sme veľmi radi, že v tomto chaotickom svete zdravotníctva a liečenia nádorových ochorení sme sa rozhodli pre správnu cestu, pre liečenie vzácnymi hubami a nie pre chemoterapiu, nie pre radioterapiu a nie pre operáciu a odstránenie močového mechúra. Samozrejme, že boli nutné obidve chirurgické zákroky, čo pán doktor urobil. Sme mu veľmi vďační, lebo spoľahlivo a dôkladne uskutočnil tieto operácie, ale vďaka vzácnym hubám nedošlo k metastázám a nedošlo k ďalšiemu prerastaniu tohoto veľmi pozitívneho nádoru. A sme za, aby čím skôr sa dostali tieto informácie aj do povedomia ľudí, aby mali možnosť vybrať si zdravú metódu liečenia bez vedľajších účinkov. Ďakujeme aj pani doktorke Kováč-Turzó Gabriele a jej spoločnosti za všetku ich vynaloženú silu a prácu, čo robia v prospech trpiacich ľudí. A na záver by som im prijala veľa úspechov a trpezlivosti po tejto neľahkej ceste.